Ježiš, ona sa mračí. Ideme preč. Nemračím sa. Ježiš, ona sa mračí. Ideme preč. Ja filmujem, však povedz bola čo. Ja sa nefotím. Vava, vivo, vava, vu. Vivo, vava, gu. Je film. Kaz, môžem sa povedať, je film? To není film. Potom, keď skončím, ešte som neskončil. Tu ťa vada, vio vada! Poď sa hojdať. Ideš sa hojdať?